slnko, tráva, ba aj buchty makové. Findorkovo je to miesto, kam ťa pozývam. Na každý deň jeden príbeh z tej krajiny mám. Keď si šťastný, klepaj rukami. Keď si šťastný. Janko, už len tu dovystrihujem a hotovo. A ani mi nepožičiať nožnice, aby som ti pomohol. Ja by som všetko pekne postrihal. Postrihal, presne, Janko. Tak ako záclonu. To sa mi nikdy nestalo. Obrus? To som sa pomýlil. Aj na tričku si sa pomýlil? Tak, dobre. No, možno nie som ten najšikovnejší, ale stále pomáham. A ty mi nechceš povedať, kto bude oslavovať. Prečo si myslíš, že niekto bude oslavovať? Lebo ja dobre viem, ako oslava vyzerá. To je pekná výzdoba, sladkosti, hostia, ešte ďalšie sladkosti a tak. Vieš čo, Janko? Ty máš celkom aj pravdu. Lebo niekto oslavovať bude. A kto? No skús hádať. Hippopotamus. Nie. Kroko. Maškrtnica. Panda. Nie a nie a nie. Už mi to prezrať, Dorotka, to nie je fér. No veď predsa 1. júna oslavujeme všetci. To nie je možné. Ale je. A ako? To som zvedavý. Ja by som ti to aj vysvetlila, ale myslím si, že ti to niekto vysvetlí lepšie. Sleduj. Dnes je taký slávnostný deň. Teda, ja by som to možno povedala, že aj celý mesiac taký slávnostný, lebo máme teplo. A kto si má sviatok? Viete, kto má sviatok 1. júna? Aký je deň, viete? Deň detí. Deň detí, perfektne, Lauri, to je super. A čo sa robí na taký sviatok deň detí? Povedz, Marinka. Že je otko a mamka. Musia kúpiť darček, otko a mamka? Počkaj, tak musia alebo chcú? Musia. No, Lauri, ty čo si myslíš? Šetrná, si by si ušetrila. No a povedzte mi, prečo držíme v ruke balóny. To je nejaká veľká oslava ten deň detí? Áno. Deň detí. A čo sa robí na taký deň detí? Povedz, Lauri. Rodičia vymyslia nejaké hry, tak hráme sa. A je to taký deň, že deň pre deti. Lukáško, a ty? Čo? Ty sa hráš? S rodičmi, rodičia vymýšľajú nejaké hry? Nie. Alebo aj idete niekam na výlet? Niekedy aj nejaké srandy vymýšľajú. Srandy, to ja mám rada srandy. Povedz, aké srandy vymýšľajú rodičia? Povedz mi. Áno, no super, a, to je perfektné. Alebo keď sme normálne takého smajlíka, že... Až takého smajlíka? No ja neviem, vy viete takého smajlíka? Viete si možno skúšať? Dobre. No, a povedzte mi, či na deň detí chodí niekto k vám napríklad do škôlky alebo do školy? Či máte nejaký program, povedzte mi? Áno, a možno, môžeš aj doma si zavolať. Áno, Marinka.
Alebo sme napísali normálne. Najúzorovaná. Aha, že si urobíte takú party v kostýmoch? Aha, a povedz mi, mamka je Elza či Anna? Elza, lebo ja, nikto z mojej školky normálne nemá ani Annovskú normálne, všetky dievčatá sú normálne len Elzy. No? Len Elzy? A ja mám Elzovský kostým. Aj ty máš Elzovský? A ja! Aha, no lebo Elza je asi najlepšia. Lukáško sa nemôže zapojiť do témy Elza a Anna, lebo si myslím, že to nie je veľmi, povedz, chlapčenská téma však. Ja mám super hrdinový kostým. Tak, a sme pri tom, žiadna Elza, Anna, Lukáško, akého super hrdinu máš ty teraz, povedz? Supermana. Ach, Superman. No a povedz, keby na deň deti mali party Superman, Elza aj Anna, čo by na to? Mohli by mať spolu? A Kristof a Olaf a Super... No, zaj, no dobre, a ešte? Voda, taký kôň z vody. Kôň z vody. Dobre, ešte niekto by mohol mať nejakú party, povedzte mi, na deň deti. Ale lebo tá Elza ho maničaruje a začala bláva aj srdce a nie a... To si asi budem musieť pozrieť, asi mám medzery v tomto. Ale ja by som vám chcela povedať, že napríklad ja ako Dorotka Svidorková veľmi rada chodím medzi deti, najmä na deň detí, pretože vtedy majú v škôlkach, majú také veľké party a spolu aj tancujeme, aj my tancujeme v škôlke. A Tanička hlavne išla ku mne domov. Dobre. A tancuješ na škôlke? Na deň detí? Radšej hlavne mám dedo lesbo. Lebo ja mám rada. Lebo nerada páruješ ponožky a robíme teraz skrytú reklamu, že to je úplne v pohode. A ja mám teraz titules, ja mám teraz titules. A dobre, lebo dobre. Máme spolu. Dobre, a teraz... No dobre, zaspievali sme si. A vrátime sa k mojej otázke, pretože by som chcela vedieť, že čo by som mala dať Jankovi na deň deti ako darček? Autíčko. Autíčko? Aké veľké, malinké autíčko? Autíčko, aké? Také maličké autíčko? Malinké autíčko mu stačí. Lukáško? A autíčko. Lukáško, čo by som mala dať Jankovi na darček? Niečo vyrobiť auto. Vyrobiť auto. A ja robím normálne nejakú hračičku. Marinka, ty sa nám tu strácaš nejako po zemi, prosím ťa. Alebo nejaký balónik by si mu mohla dať, alebo aj tak také srdiečko, ktoré má úsmevá očka. Aha, dobre, tak ja nie. Áno. A ja by som teraz možno vám navrhla, že ja idem teda Jankovi vyrobiť ten darček a vy sa tu môžete zahrať s balónmi na chvíľku. Chceli by ste? Áno. Doma? Áno? No dobre, tak ja vám požičam aj môj balón. Nech sa páči. A podaj vám príjemnú zábavu. Dorotka, haló, kde mám Dorotku? OK, tak nič. Hi, Fidorkáčikovia, my name is Hip Hop Potamus. Ako môžete vidieť, mám tu veľkú zásobu rimov aj tukov. Čo to tu je? Čo to tu Dorotka nechala? Veď, today is big party!
vidíš? Ale veď Dorotka, today is big celebration. Celebration? Čo je celebration? Celebration je party. Veď dnes je veľký deň. Vieš prečo? Dorotka, veď today je deň smrti! Počkaj, Hip-Hop. Aký deň smrti? No veď, tu to máš v kalendári. Dnes je deň detí. Medzinárodný deň detí, Hip-Hop. Dnes smrti, prosím ťa. No a to čo je? Deň detí je špeciálny deň, kedy všetky deti, všetci fidorkáčikovia oslavujú svoj sviatok. Predsa, no vtedy sú rôzne podujatia, idú s rodičmi na výlety a ešte dostanú malý dáček, vidíš? A ja mám Prianka, pozri sa, takéto lízatko. Ale prečo kupuješ Jankovi mačiatko? Veď Janko má už malú pandu srandu. No a mačiatka kakajú, potom cíkajú, a keď cíkajú, tak plakajú a mačiatka len... No, mačiatko. Sophie, veď som sa zľakol. Vítaj, Soko. Vítaj. Ahoj, Dorotka. Čo to robíte? No, vieš si to predstaviť? Dorotka kúpila Jankovi malé kit na deň smrti. Čože? Ale nekúpila som Jankovi žiadne mačiatko, Hip-Hop. Kúpila som mu Sophie lízatko. Aha, lízatko, no. Hip-Hop. Ale veď to nie je mačiatko, to je lízatko, lollipop. Lollipop? Yummy. Lollipop. Ha? Tak keď už sme začali so slovíčkami, môžu to zopakovať aj deti. Lollipop. No a čo si to vravela o tom deň smeti? Ale kdeže? Veď predsa deň detí. Ja neviem, prečo Hipo stále vraví smeti. Prosím ťa, ako sa povedia deti po anglicky? Deti sa povedia children a nie žiadne smeti. Ale ja som si myslel, že deti sa povedia trash. Trash sú zase smeti. OK, už to chápem. Tak ako sa povedia tie deti children? Children. Sophie, ale ja mám radšej candy ako lollipop. Candy? A nechceš radšej Dorotke vysvetliť, čo sú tie candy? No Dorotka, to sú cukríky. Aha, takže cukríky sa povedia candy. Presne tak. Candy. Sophie, je ešte nejaká sladkosť, ktorú by mohli deti dostať na deň? Cake. Presne tak, napríklad taký cake. A to znamená torta, alebo koláč. Torta. Cake. Cake. Dorotka, a mne by si nedala taký gift, aj keď už nie som child? Ja neviem, čo je gift. Gift je darček. Aha, no, vieš, Hip-Hop, ja možno niečo pre teba mám. Nejaký ten gift. Gift. A posledné slovíčko na dnes by sme si mohli dať... Family trip! Hipo, vieš, čo je family trip? Yes! Taký family trip by sme mohli dať, Sophie. To by sme naozaj mohli. Počkať, vy dvaja. Ja viem, že je to niečo s rodinou, lebo viem, že slovo family znamená rodina, ale to druhé slovo to nepoznám. Family trip je rodinný výlet. Aha, no tak to by sme mohli ísť na taký family trip. A viete čo, pôjdeme hneď na budúce a zoberieme aj Janka, aj Piráta, môžeme zobrať aj Lulu. No, yes.
To je skvelý nápad, ale ešte by deti mohli s nami zopakovať toto slovíčko. Family trip. Super, ja sa teším na ten výlet. No ale Dorotka, ja som tu mal na začiatku big party, no a vy dve ste mi ju tak hnusne zrušili. Môžem ju mať ešte, prosím. No a môže to byť náš gift pre teba na ten deň detí? Oh yes! Tak vieš čo, ja si s tebou zatancujem, dobre? Poď, poď, poď! Trash, hodím sem. On nepatrí na zem. Trash, hodím sem. On nepatrí na zem. Triedím ja, tak tried aj ty. Očistím zem, 1, 2, 3. Paper, kovy, plast a sklo. Odhodíme na miesto. Ale kam s tým kam? Dorka, pomôž nám. Neviem, či si to pamätám. Dorotka, tak pomôž nám. A teraz pekne za radom zatočíme s odpadom. Hip hop, ty sa radšej uč. Aha. Nech sú smeti rýchlo fuč. Pozri, ako triedím. Hey. Plasty patria do žltej. Zelená je na sklo tam. Do červenej kovy dám. Oh yeah, už si to pamätám. Tak poďte všetci s nami. Pozri, ako triedím, hej. Plasty patria do žltej. Zelená je na sklo tam. Do červenej kovy dám. Ešte dáme do láty nespapané žaláty. Pôjdu pekne do hneda. Nech je čistá planéta. Janko, ešte jedna!